doma. Miminka sú doma. Takže toto sú vákové veričky. Divé vákové veričky z farmy. A tak čakám, kým tu bude mať mladé, aby som si to ochočila lepšie hneď od malička. Ak ma k tomu pustí matka. Ale inak. V Amerike sa tomu hovorí sugar glider, či nejak tak. A takže sugar je sladké, takže oni jedia samé sladké, takže piškoty, ale oni ešte nejsú tak silní, tak ich im namáčam do vody. Ale inak inak to ešte môže papať hrozinka, ale najviac majú radi mrkvu z ovocia. Červy som ešte neskúšala, ani neviem. Proste ja mi sa ich nechce v kuse kupovať, tak rozmýšľam, že si ich budem pestovať, lenže kým dojdem do toho obchodu, tak to bude aj za rok. Tak zatiaľ, čo kúkam, že mi psi na čo vyserá hovno na záhrade, tak v tom sú proste červy, úplne také isté, aj tie chrobáky, tak jeden, dva vyberem a môžem to chovať tiež. Alebo potom neviem, no. Inak vákové veričky sú to preto, lebo samičky majú vaky, jak klokán a to nosia ako mláďatka. Čo ešte poviem? Chlapi majú samozrejme semenníky, samci. A také vtáky, takéto, ale dve chápadla majú, jak chobotnice, proste, ja neviem, minule ležal a takto si naťahoval proste nejaké dve chápadla červené. No, čo to je, mutanta mám. X-mena, Takže tak a čo ja viem, aj med to papa. Nekusnú, dúfam, že to budú jesť. Ako zatiaľ to vôbec nejem, ale mali by to jesť. Ale zase, keď im to zmiešam do vody, tak to do rána už to tam není. Ďalej, čo? Nič. Už nič. Čo ďalej, čak nie sú ešte až tak preskúmaní, iba v Amerike, komu sa chce prekladať tie stránky po anglicky. Takže neviem, ale ochočovať, no je to náročné, však jak s chlapom, no. Takže ale aspoň, čo som sa naučila, tu na nich skúšam a keď tak oni ma niečo ešte priučia, takže pre televíziu Animal Planet Andrea Milková.